Myslíš, že dojdu dneska? No, neviem, kto dojde. Ale ja si myslím, že na to snad bude. Tak sa včera bavili, vieš, o tom mojom doma. Našla to si motoro? Nie, tak, že čo vlastne, vieš? Fú. Jo, slavu. Nevieš, co je doma. Co je doma. Aha, už som taká aj nervózna z toho, že ochyľa domov. Ježiš, kebyže sa dojde, to by si robil. Nedojde. To som si istá. Nemôže dojsť ani. Tak to je, že... By mal doma p***. Tak možno už to neviem? Je. Iba len nech za sebe robiť to, no vieš, že takto pokračovať. Nie. Dobre. Ne, vieš to, vieš čo, že či mám odísť, alebo nemám do tej Ameriky, jo. Toto má. Však to. Lebo to je, že odídem a budem tam dlho.